Takže hello guys, máme tu vlog z Reto Slime Puffy a z Lunaterian. Užite si video. Už sme tu so Spartou. Tu je kamarát, tam je Reto Slime Puffy a tam je Lunaterian. Takže už sme v obchode a ideme niečo si vybrať. Tieto mysle by sme chceli. Takže mysle si kupujem. A asi ešte niečo, ale neviem čo. Nekúpim Baldovsku. Zatiaľ bereme mysli a bereme tieto tu, také sladké. A ešte by som chcela nejakú vodu, takže aj nejakú vodu ešte berieme. Sme tieto tu cukriky a 4 tie mysli. A ešte ideme do First Day kúpiť Xixa. Vo First Day a ja kupujem toto tu Xixo. Tu tie fruty a ostatní neviem čo kúpila, by som si dala aj toto. Coffee, ale to nemôžem. Takže asi tak. To môžeš. Koľkých je to? Však to som si kúpal. No nechcem tu teraz. No neviem, no proste mám teraz Xixo. Tu sme my a už sme skoro tam. Už sme tu, na takom mieste, kde sú jakéby vodopády, taký menší vodopád je tu. Tu je. Ešte je tu krásne a tu budeme mať jakéby ten celý piknik. Alebo cez ten strom. Jaký punka tu je! Ako to hodnotíš? Takže ja to asi hodnotím 80. Ako to hodnotíš, to Xixo? Kaktusové Xixo je veľmi dobré, ale lepšie chutí tutti frutti a dávam tomu tak 7,5 z 10 a tutti frutti dávam určite 10 z 10. Hodnotíš? 7 z 10. Že sme tu na poli a sme sa museli presunúť, lebo tam boli ľudia. A tu nám ďalej pokračuje piknik. Mám tu taste na mysli, aj keď už som to mala, ale nevadí. Je to takej bielej čokoláde. Je to fajné. Sú potom aj jahodové, toto je lesná zmes, či čo to, nie? Potom je, Je to fajné. potom tam je jahoda, jablko, škorica. Takže asi tak. Je to mega fajné. 10 z 10. Sme v pizzerii a objednali sme si suché cestičko a chlapci si objednali pizzu šunkovú, myslím, hej, nešunkovú si objednali. A hranolky nie sú. Nie, neobjednáme. Nie sú teraz hranolky, za tebou sú. Aha. Ďakujem. Ďakujeme. Už tu máme suché cestičko s bylinkovým dressingom. Mňam, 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 mňam. A ideme papať teraz. Mňam. Hodnotím vám to. To je mega fajné. A ja hodnotím. 10 z 10. Mňam. No tak dobre, ja vám Proste hodnotím pizzu, best. no. Ja iba fotku spravím. Takže už aj im priniesli pizzu. My už sme skoro aj zjedli. Zo Sterian. Čo sú na Sterian? A chlapcom na dievčatami? Môžeš ma toto, že ukázať mi to je. Tá frajerka. Gangster. Gangster. Ty kokos takého ľudka? Fajne. Pána. Takže To som si dal, lebo to je horúce. toto je koniec vlogu, takže bye!